Ešte si skúste, priateľa, uvedomiť, to je veľmi zásadná dôležitá informácia, že ešte predtým, ako vznikol šengenský priestor, alebo keď sa ešte vrátime viacej do minulosti, predtým, ako vznikla Európska únia, všetky členské štáty si kontrolovali svoje hranice. To znamená, že celá Európska únia, alebo celý ten šengenský priestor, bol kontrolovaný, všetky vnútorné hranice boli kontrolované dvojnásobne, pretože boli kontrolované z jednej strany a z druhej strany. Slovenská republika kontrolovala hranicu s Poľskom, Českom, s Rakúskom, Maďarskom a oni tiež, Maďari, Rakúšania, Česi a Poliaci kontrolovali tú hranicu zase zo svojej strany. Čiže vtedy sme dokázali úplne bez problémov pokryť všetky vnútorné hranice Európskej únie a vedeli sme kontrolovať hranice, vedeli sme tam mať policajtov, vedeli sme zastavovať auta. Dneska máme už len vonkajšie hranice toho šengenského priestoru, a ktoré kontrolujeme len z jednej strany, lebo z tej vonkajšej strany nemusí Európska únia kontrolovať. A napriek tomu sa do Európskej únie dostávajú tisíce nelegálnych imigrantov. My vlastne môžeme povedať už milióny, pretože keď spočítame od tej vlny, ktorá tu vznikla v roku 2015, tak to sú už milióny ľudí, ktorí prišli do Európskej únie na pozvanie vtedy Angely Merkelovej, teda ešte kancelárky Nemecka.